Dnes ten prvý polčas bolo o premenení šanci a myslím si, že tam bolo 4-5 šanci úplne tutových, hovorím, keď sme trošičku len chladnú hlavu zakončili. Tak by to už prvý počas bol asi jasnejší a potom je väčší kľud na kopačkách, ale hovorím, máme na to ešte nejaký čas a my sa ho budeme snažiť využiť na to, aby tá efektivita bola v tých zápasoch ešte lepšia. Samozrejme, tá príprava ukazuje, že tí chlapci napredujú, každý jeden s tým, že vlastne vedenie donieslo nejakých nových hráčov, tak tá konkurencia sa zvýšila a mne to uľahčuje prácu, pretože tí chlapci potom v tých tréningoch idú na 120% a hovorím, ten konkurenčný boj o to miesto si myslím, že len tomu týmu prospeje. FK Poprad bude mať v tejto sezóne 20-členný hráčsky káder plus 2 brankárov. My tú hru chceme stavať na tom, aby Poprad hral atraktívny behavý futbal, veľmi rýchly dopredu, aby to bolo divácky atraktívne a zaujímavé, aby to bol ofenzívny herný štýl. Tak prichádza k nám Samo Lipták zo Spišskej Novej Vsi, prichádza Viktor Maťaš Sanický. To sú hráči vo veku 22 rokov, ktorí by mali byť tí ťahúni tohto týmu o 2-3 roky. Z tých skúsených hráčov prichádza do týmu Miro Poliaček, prichádza Jano Hatok na kraj obrany. Do zálohy sa vracia Miro Daško z pôsobenia vo Zvolene dlhoročného. A ďalej prichádza k nám hráč, ktorého sme tu mali v zime, čiže prichádza Plum Yusufi. Si myslím, že Poprad má dneska káder, ktorý ešte nikdy nemal a si myslím, že nedlho mať nebude. Teraz musia tréneri ukázať to, že či sú schopní pracovať s takýmto kádrom a s takýmto tímom a uvidíme, ako to bude ďalej.